Na Instastorku som dala fotku a napísala som tam, že mi môžete napísať nejakú peknú otázku do Q&A, takže ideme si na tie otázky teraz odpovedať. Boli tam veľmi zaujímavé otázky a viem, že veľmi veľa otázok sa tam aj opakovalo. Môžeme takto zvoľna začať toto video. Otázka znie, ako sa máš? Mám sa úplne na hovno. Čo je to za srač? Aký je tvoj najobľúbenejší merch z Real Geek? To je veľmi zaujímavá otázka, pretože je to K7. Proste je to jednoznačne K7, pretože prvý merch bol veľmi silne inšpirovaný z jedného dizajnu. Druhý merch, čo je K7, teda vlastne nie. To bola Clarice Army, ale v bielej verzii. To sa neráta. Druhá kolekcia bola K7 a to bolo úplne super, pretože ten merch som navrhla úplne celý sama. Proste ja som sa zahrala na modnú návrhárku a extrémne ma to bavilo. Tretí je ten, čo mám teraz a ten sa mi veľmi páči, ale tiež som mala potrebu sa inšpirovať z nejakých iných kúskov oblečenia. Inšpirovať, nie skopírovať, ja ti nadrpím. K7 je celá, úplne celá z mojej hlavy, proste neviem, len tak mi to napadlo. Takže to je asi môj favorit a mala som fakt veľkú radosť, keď to vyšlo. Každopádne môj merch máte dole v popisku videa. VTF co? Ak niekto chce mať cvičeného psa, tak prvá vec, ktorú musí si zabezpečiť, je pes. Honím si nad tebou trtkať chcem. Ja už fakt neviem, ľudia, ja už fakt zdávam. Clariso, ty máš boyfrienda? Cože? Tie emojis ma úplne dostali. Viete čo? Áno, ja už som sa k tomu trošku, ale malinko vyjadrila v predošlom videu. Keď som mala rok a pol vzťah, no tak som si musela nahradiť takto. A všimla som si, že nie až toľko ľudí na to reagovalo, ako som očakávala, čo je dosť divné, pretože každá druhá otázka, ktorá je tu, je to, že či mám priateľa. A poviem to takto normálne, úprimne, mala som rok a pol vzťah, ktorý som vám tajila. Jo, a už je po. Už som zase single. A tí ľudia, ktorí ma vtedy simpili. Co to tam děláte? Nie, tady som leštil niečo. Ako zatiaľ spolu Elvis a Ella spolu vychádzajú? Tak vám poviem, Ella sa na tom videu zdala extrémne nevinná, ale teraz počujete ju? Ona jediná takto škrieka a má to extrémne sere. A musím vám povedať, že mám pár podozrení, že je to chlap. Jo, a ja by som neprežila medzi dvoma chlapmi. Ella, buď ticho už. Dobre, tak si ho vezmem k sebe a bude tu chillovať. Kdy bude tá písnička na YouTube? OMG, už dávno je na YouTube. Klikni tu hore a máte odkaz na moju songu. Je to vlastne cover song, ale snáď už posledný. A je to vianočná vec, takže dúfam, že toto videjko vyjde do Vianoc a môžete si krásne vibovať počas vianočných sviatkov. Teda teraz už sú vianočné sviatky. Viete, čo myslím? Štedrý deň! Ja viem, že ja tu absolútne nemám žiadnu vianočnú výzdobu, ale proste nie je čas. A mrzí ma to, pretože ja mám Vianoce veľmi rada, pretože Vianoce je fakt akože sú to sviatky, kedy fakt môžem byť po dlhej dobe s rodinou a môžeme byť všetci pokope, takže snaď si to tento rok užijem. A snaď mi COVID povolí prejsť cez motherfucking hranice. Máš cukrovku? I love you, Clarisco. Veľmi veľa ľudí si všimlo, že mám na ruke takú zaujímavú vec. Je to tento senzor. A tento senzor, no vlastne vďaka tomuto senzoru môžem pozorovať moju hladinu cukru v krvi. A tak vám poviem, mám veľmi veľký nábeh na cukrovku. To nie je vôbec k smiechu. Mala by som v podstate viac menej celý život v prdeli, alebo musela by som mať fakt všetko pod kontrolou. A keďže ja jedlo milujem, tak by to pre mňa bolo utrpenie. Takže dávam si teraz pozor a snaď všetko bude v pohode. Držte palce. Tvoja obľúbená farba. Je to čierna, asi pravdepodobne, pretože je to fakt farba, ktorá sa mi fakt najpohodlnejšie nosí. Fakt, že jo. Áno. Ella má takú radosť, že vás vidí. Jak si vymyslela aj meno Clarisa? Tento príbeh som hovorila asi miliónkrát, ale keďže už som dlho nemala Q&A, no tak to kľudne poviem aj teraz. Ide o to, že chodila som na základnej škole do prvého stupňa a mala som takú veľmi super triednu učiteľku. No a ona ma z nejakého dôvodu volala Clarissima. Takže Clarissima je úplne moja prvá prezývka. Nie, vlastne moja prvá prezývka je Bibi, pretože ma tak volá mama od mala. Neviem z akého dôvodu, ale proste Bibi. No a proste Clarissima je úplne prvá verzia Clarissy a potom vlastne neviem ani ako, proste postupom času mi prišlo to Clarissa, mi prišlo to meno Clarissa veľmi cool, takže proste som si dala meno Clarissa. A to bola hneď prvá prezývka, ktorá mi napadla, čo si mám dať ako do Minecraftu. Spravíš niekedy tutoriál na make-up?
vieš, ako dlho mi trvalo toto, aby som si urobila aspoň takéto linky? Je to pre mňa normálne, to nie je moja vec, jo? Ja som mega rada, keď seba vôbec nalíčim. Takže celkom je vzácnosť, že som si aspoň urobila teraz takéto linky, aj keď vôbec nie sú rovnaké. A najlepšie na tom je to, keď vstávam ráno o 8 a proste rýchlo si niečo nadšmáram na ten ksicht, aby som išla do školy. Je to ťažké. Takže odpoveď je pravdepodobne nie. Proč si si vybrala zrovna Corellu? Ať si to niekde říkala, tak když tak promiň. Určite som to niekedy vravela, ale poviem to kľudne aj tu. Corellu, ak by niekto nevedel, tak tie papagáje, čo mám, no tak sú Corelli, jo. Corelli som si vlastne vybrala preto, pretože zo všetkých papagájov sú asi fakt najtichšie. A majú najlepší škrekot, proste. Niektoré papagáje mi prídu úplne ako poloretardované. Škriekajú ako najaté a Corelli mi prídu aj celkovo také jemné, takže to je proste moje. Budú zase streamy. Toto je veľmi často pokladaná otázka a mňa to veľmi mrzí, že nestreamujem. Ide o to, že cez tieto mesiace som chodila hore-dole Slovensko a Česko a mala som aj pár rodinných problémov. Jednoducho nebol čas a ani motivácia, pretože ja som úplne sklesla. A som veľmi rada, ak natočím nejaké video a ja som sa k tomu viackrát vyjadrovala, že pre mňa je dôležitejšia tvorba než streamy. Samo o sebe streamy sú tiež tvorba, ale myslím tým, že videá musia byť ako prvá vec a druhá vec sú streamy. Som zmetená, si teraz na Slovensku alebo v Česku? Toto prostredie je Česko. Som momentálne v Prahe, pretože tu študujem. A na Slovensku som vtedy, keď vidíte toto štúdio. Takže áno, teraz som v Prahe a na vianočné sviatky idem krásne domov za rodičmi. A dúfam, že si predtočím nejaké videá, pretože ja už tam fakt nemám náladu žiadne video točiť. Kolikáti by si chtela deti a kolik? Ja určite chcem mať deti. Tak vám poviem na rovinu. Koľko by sa chcela mať deti, tak určite 3 alebo 2. Neviem, proste chcem mať deti. A v kolikáti by si chcela deti? Podľa toho, čomu sa budem venovať a podľa toho, ako sa ja budem cítiť a po prípade s partnerom, ak nejakého budem mať. Tak ale určite v tej 20-ke. Akože 20 až 29. Príde mi, že po 30-ke je to fakt neskôr, ale myslím si, že to je každého osobná vec, ako sa hlavne na to cíti. Pretože reálne, niekto môže mať 40 a vždy sa na to nemusí cítiť. Takže to je fakt o pocite. Ale ak by som reálne teraz mala dieťa, tak jediná výhoda, ktorá by bola, je to, že by som fakt bola recommended na YouTube. 16-ročná a má dieťa. Storytime o tom, ako mám dieťa v 16. To by bolo strašne cool. Mala by som kvôli tomu views, ale fakt akože skazila by som si život, myslím si. Nie že skazila, ale proste veľmi by ma to omezilo. Máš niekoho? Mám Elvisa a Elu, to je všetko. Slepice sú tady! Divej! Slepice! Máš ráda nudličku? Samozrejme, mám veľmi rada nudličku, pretože osobne si myslím, že si veľmi rozumieme. Dúfam, že je to obojstranné. Ale nie, aj proste, keď sme točili ten Minecraft a videli ste, ako sme sa rozprávali, no tak proste sme gamerky. Proste myslím si, že v niektorých veciach sme na rovnakej vlne. A nehovoriac o tom, že nám ľudia písali, že viac sa podobám s nudličkou než s Moonom. Neviem, kde nastala chyba, ale nie, to bude tým, že mám tmavé vlasy na 100%. Máš crush? OK, takže toto je trošku odlišnejšia otázka od toho, či mám vôbec priateľa. Nemám priateľa, ale mám crush. To je dobré, čo? Že je to dobré. Moje srdce sa vždy láme po kúskoch. Od kdy máš bílou Corellu? Tu ma asi niekto nesleduje pravidelne na YouTube. Si lesba. Nechcem rozprávať o nejakej sexualite a takýchto veciach, ale lesba na 100% nie som. Pekné vtáky. Díky. Chceš? Ukážem ti kľudne. Chcela by si si niekedy prefarbiť vlasy? Ver tomu, toto nie je moja prírodzená farba. Ja som naozaj, keď som bola malinká, ja som bola fakt blondína. Nebola som úplne taká, že biela blondína, taká úplne, že svetlo-biela blond, ale bola som taká slniečková blondína. Proste ja neviem, ako to mám popísať. Potom mi stmavla, mala som takú orieškovú svetlohnedú alebo špinavú blond a farbím si vlasy na čiernu, pretože sa mi to páči a cítim sa v nej lepšie. A myslím si proste, neviem prečo, ja som veľmi chcela využiť to, že mám modré oči. Tak proste čierna farba. Aké si chceš kúpiť auto? Toyota Supra MK4 1993. Nerobím si prdel, Toyota Supru nie, pretože to vôbec nie je vhodné auto ako prvé. Neviem prečo, ja keďže mám bráchu a odkedy má brácha tú Audinu, no tak som sa aspoň trošku začala zaujať o tie auta, tak určite Audinu a rozmýšľam nad Audi TT, pretože je to veľmi malinké auto a keďže ja som malinká, malinké auto proste to sedí. Jo, proste by to bolo moje. V rúžovej farbe, ak by som mala rúžovú Audinu. Kamo, ja musím dať stream a musíme tam dať donation goal. Audi TT v rúžovej farbe. Si šťastná?
Bolo aj lepšie. Natočíš ešte nejaké video s nudličkou? Určite. Bola by to prdel, ak by sme natočili nejaké vianočné video. Možno aj zavolám a ak bude mať čas, no tak by sme mohli spolu natočiť nejaké vianočné video. To by bolo úplne super. Kedy si už pozrieš Šreka? Kámo, prepáčte ľudia, prepáčte, ale ja som ho ešte vždy nevidela. Proste ono nie je čas. Proste ja viem, že som dlhú dobu netočila na YouTube, ale potom som znova začala a moja pozornosť išla na tie videá. A ja nemôžem pozerať toho Šreka. Kámo, kľudne by som si to s vami pozrela aj na streame, ale YouTube by mi to vypol, pretože Šrek má na 100% milión copyrightov proste. By mi to hneď zmazalo v sekunde. Aké si znamenie? Ja som bík, ja som Taurus Oh my. Aký je tvoj štýl obliekania? Prepáč, nemám na to vyslovene nejaký názov, ale kľudne si to môžeš pozrieť z mojich videí, že a môžeš si to nazvať ako chceš. Ale dnes som na seba hodila iba toto. To vôbec nie je kreatívne. Ela Fela Miščíková. Toto je meno pre Elku. Kámo, ja neviem prečo, ja som volala s mojim kamarátom a presne to isté sme vymysleli. Ela Fela Miščíková. Fakt vy nám čítate myšlienky. Nie. Ela Fela Felícia Miščíková. Kámo, idem to dať na rodný list. Si podľa teba pekná, lebo podľa mňa si najkrajšia. A podľa seba nie som pekná. Ja si vždy pokladám to, že možno som zaujímavá, ale pekná určite nie. Pretože je iných krásnych žien na okolo mňa. Takže tak. Veríš Boha? By the way, si super. Yes, verím. Jaký je tvoj ascendent? Kámo, tak to by si už chcela vedieť veľa. This is my personal info. Si do niekoho? Prečo ťa to zaujíma? Prečo si sa rozhodla kúpiť si andulku? Ja už fakt nemôžem. Prečo vychádzajú videá tak málo? Mega rada by som sa chcela venovať viac YouTube, ale teraz som riešila môj song, ktorý máte na mojom druhom spevackom kanáli, a po druhé riešila som pár rodinných vecí. Vravel to aj Moon na Instastorkách, takže neviem, či ste to postrehli, ale keďže ja som jeho segra, no tak pravdepodobne budeme asi riešiť to isté, že? Snaď to odteraz bude lepšie. Ako sa páčia Moonovi tvoje korely? Kámo, ja si myslím, že on ani nevie o tom, že mám nového vtáka, takže ja si myslím, keď tu pras príde, kámo, on umrie. Čo by si chcela pod stromček? Dobré jedlo. Ale nie, robím si srandu. Viete čo, ja pod stromček ani nič nechcem. Jediné fakt, čo by som chcela pod stromček, je zdravie, dobrá situácia vo svete a aby sme všetci boli šťastní a zdraví. Športuješ? I wish. Jak sa jmenuješ doopravdy? Viete čo, ľudia? Ono ma konečne niekto odhalil. Ja sa naozaj volám Tamara. Bohužiaľ, prepáčte, ja som vám to celý život tajila, proste. Všetci mi rušte odber preto, lebo som vám klamal a robím si prdel. Volám sa Klára! Máš rada Marleyho? Yes. Ako sa ti páči iPhone 13? Viete čo? Celkom mi to aj vyhovuje. Páči sa mi to, ale proste keď to položím na stôl, tak ma štve, ako tá kamera je vyvýšená. To je asi všetko, proste nejako to neriešim. Ja nie som nejaká náročná. Chutia ti viac slovenské alebo české halušky? Viete čo? Ako to môže niekto riešiť? Proste dobré halušky sú dobré halušky. Dobré jedlo je dobré jedlo, proste. Všetky mi chutia. Počkaj, majú česi nejaké halušky. Čo? Čo by si urobila, keby sa tu v klietke pomnožili? Otvorila by som chovnú stanicu a predávala by som tie korely za trojnásobnú cenu, pretože je to Elvis dieťa a Elvis je Clarissin. Kámo, to by bola prdel, to by bol fakt biznis. Ale fakt nie, ja by som sa nevedela o tie deti starať. Plánuješ si kúpiť ešte nejaké zvieratko? Halo, ale toto nie je zoologická zahrada. Už mám tu jednu opicu a dvoch papagájov. Čo tu ešte chcete, tigra? Kámo, tu sú samé otázky na papagáje. Akú školu študuješ? Pražská konzervatoř, populárny spiev. Mala si covid, inak super. Počkaj, čo? Mala si covid, inak si super. Ja som skoro prečítala, že covid je super. No, mala som covid a actually som mala, viem, že to nebolo príjemné. Samozrejme, aj iné choroby nie sú príjemné. Ja by som to najviac prirovnala k chrípke, pretože to je úplne to isté. Je to rovnako nepríjemné, takže to treba len vyležať, oddychnúť si a momentálne som v pohode. Ale teraz som nachcípaná z tých Tatier, kde sme točili videoklip, takže wish luck for me. Chcem spať. Ja tak isto, ale dáme posledné otázky a už pôjdete aj vy spať a ja pôjdem spať, okej? Okay? Máš nakúpené darčeky pre rodinu? Oh, fuck. Dobre, ja to nejak stihnem, ľudia, držte mi palce. Žtém, mám ťa rád, ja ľubľu tebia, ich liebe dých, I love you. Ten smajlik na konci ma znepokojuje. Milujem ťa taktiež. Kam chodíš na ramen? Ja si myslím, ja to radšej hovoriť nebudem, pretože vy by ste tam zbombardovali úplne celú tú reštauráciu. A čakali by ste tam na mňa každý deň, pretože ja tam skoro chodím každý deň. Ach, to by bolo hrozné. Aké máš teraz nechty?
Look at this, čisto čierne, šelak. Ha. Excuse me, what the fuck? A dáme ešte poslednú najlepšiu otázku. Plánuješ si v budúcnu udelať tetovanie? Viete čo ľudia, mňa sa to celkom aj páči. Nemám rada ženy, ktoré majú celé takto potetované ruky a nohy a hruď a neviem čo. Akože niektorým to fakt sedí, niektorým to fakt svedčí, ale ja taká nie som. Ja by som vyzerala v tom hrozne. A mne sa páčia fakt malilinké miniatúrne tetovania, ktoré majú veľmi veľký význam. Hlavne pre tú osobu, samozrejme. A mne sa to celkom aj páči, takže určite mám v pláne si do budúcna dať nejaké tetovanie. Ale momentálne si celkom idem piercingy. Urobila som si v minulom videu prdel, že mám piercing v nose, ale neviem, či by som na to mala takú odvahu. Takže momentálne som taká neutrálna a neriešim to. Snažím sa to neriešiť, ale uvidíme, čas ukáže. OK guys, takže toto video už točím 45 minút. Ale nie, ja vás proste najviac milujem. OK, takže ak sa vám páčilo toto videjko, no tak určite nezabudnite hodiť like. Môj merch máte dole v popisku videa a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, takže čauko!